extrémny, nezničiteľný, nesmierne trvácný a odolný. Toto sú všetky vlastnosti, ktorými sa vyznačuje kolekcia Beast Materazo a my si ju dnes predstavíme. Mentormi kolekcie Beast sú známi športovci, ktorí sa aktívne podieľajú na vývoj tejto rady výrobkov. Preto sme pri navrhovaní týchto produktov vychádzali z dlhoročných skúseností výroby madracov, ich funkčnosti a vplyvu na ľudský organizmus. Zohľadnili sme potreby športovcov na kvalitný spánok. Kolekcia bola vyvinutá pre extrémne produkty, ktoré vydržia nadmerné zaťaženie. Môžeme ich preto pomenovať ako nezničiteľné výrobky. Ďalším benefitom týchto produktov je, že pri ich používaní dochádza k dokonalej rýchlej regenerácii tela. Beast Lavander je v podstate nezničiteľný. Je jedinečný svojimi vlastnosťami, nosnosťou až do 180 kg, pričom si zachováva príjemnú tuhosť. Madraca je napustené prírodnými esenciálnymi olejmi, ktoré vás prostredníctvom aromaterapie upokoja, zrelaxujú vaše telo a uvoľnia stres. Vanquish Energy Control z Lazy Penny dokáže reagovať na teplotu a záťaž, vďaka čomu dokonale podopiera krčnú chrbticu. Perforácia Vanquisha zabezpečí vysokú vzdušnosť a priateľný poťah Biorythmic vás dobije minerálmi a nerušený spánok vám poskytne energiu do ďalšieho dňa. Lamelový rošt Beast Siberia T8 sa vyznačuje obrovskou nosnosťou, a to až 160 kg. Rám roštu je vyrobený z kombinácie masívneho buku a vrstveného bukového dreva. Sibírska breza je jeden z najhodnejších materiálov na výrobu lamiel. A v tomto rošte sú lamely brezové, hrubé až 12 mm. Ďakujem, že ste tu dnes so mnou boli a rada vás uvidím pri ďalšom videu.